Priatelia, ja vás srdečne zdravím na začiatku sezóny 2022-2023. Začíname testom, respektíve popisom modelu Blizzard Thunderbird R15 Widebody. Model vstupuje do druhého roka svojho pôsobenia na trhu, nakoľko však tá minuloročná sezóna bola taká nemastná, neslaná informácia o tých nových modeloch bola minimálna. Kto sa tak čiastočne vyzná tej histórii Blizzardu, tak model Thunderbird s označením R15 Widebody je prakticky následníkom toho starého modelu G-Power Fuel Suspension. Kto si dobre pamätá, tak G-Power Fuel Suspension s tým hydraulickým piestom medzi špičkou a podložkou, ktorý tu teraz nie je, s vytiahnutými karbonovými výstovami, ktoré boli tedy podstatne dlhšie, bola lyža maximálne obľúbená. Obľúbená predovšetkým pre tie univerzálne jazdné vlastnosti, pre tú schopnosť lyžovať na tvrdej, upravenej piste i tých zhoršených snehových podmienkách, točiť veľmi krátke oblúky, ale ťahať sa i skoro do obrákových oblúkov. Ten starý dobrý G-Power Fuel Suspension za to obdobie 8 rokov prešiel výraznými zmenami. Cez Quattro 84, cez Quattro RS76 sa dostal až do tejto podoby. Geometria vychádza z toho aktuálneho modelu Firebird HRC, to znamená šírka stredu 76, avšak model Thunderbird, obecne je tam viacej modelov, ktoré si neskôr predstavíme, má úplne iné jadro. To jadro má označenie True Blend Piste a koncepčne vychádza z tej modelovej rady, respektíve tých modelov Brahma. Brahma rovnako ako Thunderbird využíva 3 zóny tvrdosti, to znamená predná a zadná časť sú mäkká. Tá, by som povedal, prechodová časť je stredne tvrdá a centrálna časť je tvrdá. To znamená, sú tam použité rôzne typy dreva. V kombinácii s markeráckou podložkou s označením FDP Race Plate sa dosahuje vynikajúci priehyb lyže. Priehyb prakticky dokonalý z pohľadu toho kontaktu lyže po celej tej dĺžke v rámci oblúka, ale i nízkych nárokov na silu ovládania. V tejto konfigurácii, to znamená s tým označením Widebody, má model Thunderbird šírku 76 mm, to znamená, je to naozaj lyža stávaná do rôznych snehových podmienok. Špička v dĺžke 166 a 174 mm má 124 mm a pätka má 105 mm. Vyrábaná dĺžka ešte ďalšia 182 cm má trošku vyššie parametre. Ten nominálny rádius pre dĺžku 166 cm je 14,5 metra, pre 174 je 15 metrov, je to veľmi blízke. Dĺžka 182 cm má trošku inú geometriu a naťahuje sa tam nominálny rádius až na 17 metrov. Z pohľadu samotnej tej tvrdosti, zhruba nejakých 120 kP. Zdá sa to veľa, ale tá lyža je veľmi príjemná, tých 120 bude tej centrálnej časti, tam, kde je to tvrdé drevo a kde je tá karbonová výstuha. Ten nástup do oblúka veľmi príjemný, výjazd oblúka, ľahký kopanec, ale nie je to nič nejaké nezvládnutelné. To znamená výrazne športová lyža pre všetky snehové podmienky. Koncepcia bočného krojenia lyže. Predu prakticky slalomka, potiaľto tá centrálna časť skoro rovná a tu je to veľmi maličko zatočené. To znamená, lyža je citlivá na ten postoj predozadného ťažiska. Celkovo tá koncepcia toho bočného krojenia je blízka môjmu srdcu. Je to niečo podobné ako má štekly. To znamená, lyže, ktoré naozaj ponúkajú tomu lyžiarovi širokú škálu oblúkov. On samozrejme musí tú lyžu vycítiť, musí s tým ťažiskom pracovať, čo sa týka toho predozadného postoja, samozrejme aj naklonenia oblúku. Takže na jednej strane takmer rejsový charakter, na druhej strane, pokiaľ sú tie podmienky nejaké zhoršené, respektíve sa vám už nechce, tá lyža je komfortná a vie tolerovať ich chyby. Vie sa pekne vyšmýkať vďaka tej stiahnutej pätke. Blizzard do sezóny 2022-2023 výrazne vsadil na modelovú radu Thunderbird.
Každý z tých modelov sa vyrába i špeciálne limitované edícii. Samotná lyža je rovnaká, horná je len tá samotná fólia. Rozdiel je vo viazaní. Limitovaná edícia disponuje s viazaniami XL, tá základná čierna, respektíve tá tmavomodrá lyža funguje s viazaním TPX. Celá tá modelová rada Thunderbird ponúka viazania maximálne s dynom 12. Je to trošku také prekvapujúce, možno zarážajúce. Prakticky rovnaký model s označením Firebird HRC disponuje s viazaním DIN 14. Keď už mám v ruke tento model tak, aby tam bolo nejaké to porovnanie. Geometria úplne rovnaká, len to jadro je to klasické pôvodné, tak ako bolo nastavené zhruba pred nejakými 4 rokmi. To znamená konštantná tvrdosť dreva po celej dĺžke, ale naviac sú tu dve karbonové výstuhy v tej centrálnej časti na kolmu. Ja som mal možnosť Thunderbird R15 Whitebody prevetrať ešte túto jar na Martinkách 2 dní. Tam sú z jazdovky len červené a modré. Mal som ho v dĺžke 166 cm. Nakoľko tu nie je žiaden rocker, tá reálna dĺžka je naozaj skutočná. Na Martinkách mi to bohate stačilo. Tie dĺžky 166 respektíve 174 cm. Je tam relatívne veľký rozdiel, 8 cm. Takže niekedy je problém sa natiahnuť na tú správnu dĺžku. Odporúčam na Slovensku radšej ísť do tej kratšej dĺžky. Neuberie vám to možno ani na tej stabilite, v tej rýchlosti, ani v tých veľkých oblúkoch, ale budete to jednoduchšie točiť. 174 cm určito pre tých, ktorí majú viac ako ja. Ja mám 186, možno starobu 184 už. 174 určito vonku tom Taliansku, Rakúsku, Francúzsku, tam si to užijete. Špecialitou, respektíve tá dĺžka 182 cm je už prakticky pre dlháňov, ale už sa tam stráca ten crossový charakter, to znamená, skôr to pôjde do tých stredne dlhých a dlhých oblúkov. Mnohí sa budete pýtať, aké sú rozdiely modelom Thunderbird R15 Whitebody a modelom Firebird HRC. Z môjho pohľadu prakticky žiadne, ale bolo by možno vhodné to otestovať súčasne za rovnakých snehových podmienok. Určito Thunderbird bude mať väčšiu schopnosť tlmiť vibrácie. Tá horná karbonová výstuha udeluje, respektíve umožňuje lepšie filtrovať tie nerovnosti, tlmiť tie pozdĺžné vibrácie. Mimo model Thunderbird R15 Whitebody Blizzard ponúka viacero verzií. Thunderbird R15, nie Whitebody, ale len R15, to znamená lyža užšia so stredom 69, respektívne 70 mm podľa vyrábanej dĺžky. Má výrazne podobný charakter, ale je to, by som povedal, športovejšie a vhodnejšie na upravené pisty. To znamená krátke, dlhé oblúky, crossový charakter, ale upravená pista. Ďalším modelom z tej rady Thunderbird je Thunderbird R13 so šírkou stredu 70 mm. Je to lyža podľa toho nominálneho rádiusu R13 skôr slalomová na krátke, maximálne stredne dlhé oblúky. Model Thunderbird R18, takej tej oranžovej farbe, skôr by som ho radil až do rady Firebird. Má vyslovene obrákový charakter, je to úzka lyža pre veľké rýchlosti a stredne dlhé až dlhé oblúky. Dielenské spracovanie Blizzardu je na vysokej úrovni, vyrába sa to v Rakúsku spolu s Nordikou. Krásna štruktúra. Hrany Blizzard deklaruje u tejto modelovej rady, respektíve u tých modelov vyrábaných v Rakúsku, z boku je 87,7, zo spodu 0,9 stupňa. Cenové hladiny sú relatívne vysoké. Špeciálna edícia LTD 1100 €. Ak však pôjdete do predání v tomto období, budete nemilo prekvapené. Prakticky všetci výrobcovia natiahli tie top modely o 150–200 €. V prípade Thunderbirdu z minulého roka sa cena nemenila, to znamená 1000 ostala na 1000.
Bohužiaľ je to tak, tie náklady vstupné išli hore, premietlo sa to i do cien samotných tých lyží. Samotný predaj nesie výrazné špecifika. Blizzard chce, aby sa táto modelová rada Thunderbird predávala na úrovni štekly. To znamená, žiaden košík na internetovom obchode, ale prísť do obchodu, respektíve pokecať cez telefón, vybrať naozaj správne predovšetkým tú dĺžku, respektíve samotný ten model. Z pohľadu tej konkurencie pri výbere obdobných jazdných vlastností moc toho už nie je. Ešte minulý rok tam bol šteklý Laser AX, ten sa transformoval na Montero AX so šírkou už 80 mm, to znamená viac už all mountain ako športová rejsová lyža s multifunkčnými vlastnosťami. Vypadol nám Felkel Deacon 74, ten prešiel do šírky 72 mm, síce má tam model 75 Deacon, ale tamto jadro je mäkké, to znamená nie. Takisto nám na sezónu 2022-2023 vypadol model Hero Elite ST Titan Plus so šírkou 76 od Rossignolu, takže nič toho v tom rangu veľa nie je. Možno treba zabrdnúť ešte do Nordiky, sesterskej firmy s rovnakým majiteľom, ktorá má prakticky rovnakú lyžu, len iných dĺžkových vyhotoveniach má označenie Doberman Spitfire 76. Priatelia, takže v krátkosti podané informácie o modele Thunderbird R15 Livebody. Kto ma pozná, viete, že by som vedel o tom, keď sa teší ďalšie 2 hodiny. Želám vám dobrú sezónu, podstatne lepšie ako boli tie predchádzajúce 2. Takže ďakujem vám za pozornosť a dovidenia.